No čo tu behaš, taká špinavá, chod sa umyť, Mirko čaká. No, utekaj. No, ja ho serem, nech si ide tam na poker. No vraj, polievku mi navar z tohto. Tak to teda nie, že keď prídem, dám si polievočku. A toto je čo za oknom? Radšej otvorím okno, aby mi tie sliepky nerozdrbali celé okno. Uá, pomoc! No pozri sa to, kúkaj, aké sú pažravé. Kúkaj, nejedli dlho. A teraz ťa chytím. Tu si, bocian. No povedz mi, čo mám robiť. No, hovor. To nemôžeme, takto. Utekaj, ja už niečo vymyslím.